Ah, ahojte, vítajte pri treťom dieli Huditára veci. Tretí diel, veľmi špeciálny diel nášho podcastu, pretože je tretí v poradí. Podarilo sa to, dostali sme sa k tretiemu dielu, neskončili sme pri druhom, takže ideme, stále máme vietor v plachtách, stále sa nám darí. Pevne verím, skutočne pevne verím, že teraz je už zvuk dobre nastavený. Trošku som to pomenil. Začal som to, trošku som zariskoval. Začal som ho nahrávať do počítača priamo a nie do kamery. A tam sú trošku iné nastavenia. A tiež sa to nahráva cez USB-C, nie cez AUX kábel a trošku iné. Trošku inak to treba nastaviť. Napríklad tuto má to moje kolečko, čo nastavuje hlasitosť, tak vôbec nefunguje v tomto prípade. A nahrávam to priamo do počítača, akurát sa pozerám na Audacity. Začal som spracovať zvuk cez Audacity. Celkom vychytaný program na takéto. Na to, že je free. Vlastne takisto aj DaVinci Resolve je free program, čo používam na strihanie videí. Trošku si stíšime hudbu. Nech sa počujem. Zapol som si soundtrack z videohry Far Cry 5. Veľmi krásny soundtrack od Dan Romer. Veľmi pekný soundtrack. No minule sa mi stalo s tým audiom taká hovadina. Aj som to vlastne napísal ako text do videa, ale môžem vám to vysvetliť. Tu mám také tlačítka na tom mikrofóne. A minulý týždeň som si ho poriadne nastavil. Vypočul som si zvuk predtým, než som išiel nahrávať. Mimochodom, dosť ľahšie, keď nahrávam do počítača, lebo si to viem hneď vypočuť. Nemusím brať pamäťovku z kamery, dať ju do počítača, vypočuť si to. Takže step up, jednoznačne. No a minule, dobre som si to nastavil. Všetko som si skvelo vypočul. A tu má také tlačítka, také 3 dodatočné nastavenia má ten mikrofón. Má to, že minus 20 decibelov. Pardon. Na minus 20 decibelov potom tu má, že jeden kanál je silný, druhý je stíšený o 20 decibelov a potom má nejaké tretie nastavenie. A ja som si myslel, že tých minus 20 decibelov je to druhé nastavenie, že jeden kanál mám silný, normálny, klasický a potom druhý mám stíšený, kebyže náhodou prepálim ten zvuk alebo také niečo. Tak ho viem vlastne takto salvagenú z toho druhého kanálu. A keď nahrávate audio, keď nahrávate takto do podcastu, do kamery, blablabla, tak je ten zvuk je väčšinou mono, není stereo, to znamená není iný tu, na to treba asi lepší mikrofón, iný mikrofón, ale na hovorené slovo to nie je vôbec dôležité. Takže čo mi robí teraz v Audacity je, normálne tu mám stereo nahrávanie, nahrávam to akoby stereo, ale jeden kanál je ten zvýšený a druhý je ten znížený. A potom to viem v Audacity len pekne oddeliť, spracovať. Tiež som začal v Audacity spracovávať robiť postprodukciu tomu zvuku trochu, namiesto DaVinci Resolve a je tam nejaký kompresor, odstránenie šumu a takéto. A myslím si, že to funguje trošku lepšie ako v tom DaVinci Resolve, takže začnem používať to. Aj som si všimol, že keď ten kompresor použijem, tak mi to vlastne celkom vyrovná tú hladinu všetkých tých audio vln. Alebo ako to nazvať. Takže myslím si, že je lepší. Myslím si, že ten zvuk bude o niečo lepší. A údajne bol dobrý aj prvé video. Údajne bol dobrý aj prvé video, aj vo videu v Kvašakoch. Ja som bol strašne nespokojný s tým zvukom. Hovoril som to, že úplne sa mi zdalo, že to je prepálené, že sa to nedá počúvať. Každý jeden človek, čo to video pozeral, čo mi to hovoril, dokonca aj Mário, čo pozeral, čo sa akože trošku viacej vyzná v takejto technike, čo pozeral tie Kvašeky, hovoril, že to audio je úplne v pohode. Tak ja neviem. Buď ma YouTube kompresia nejak absolútne zachránila to audio, alebo netuším, čo sa stalo. Netuším. Ináč novinka. Podcast novinka. Áno, hovoril som, že chcem robiť hodinové diely. Viete čo? Na čo?
Na čo? Hodinu rozprávať je veľa. Všimol som si aj minule proste, keď už nemám o čom rozprávať tých zvyšných 20 minút, na čo to naťahovať? Nie je to vôbec potrebné. Iba robil som to čisto iba preto, lebo to vyzeralo pekne, že 1 hodina niečo. Mimochodom, kedy som začal? Pred 5 minútami, povedzme. Nech si sledujem čas. Iba preto som to robil, lebo to vyzeralo pekne na YouTube, že 1 hodina. A som si hovoril, že ak to bude pekne vyzerať, keď si zobrazia podcast, bude to 1 hodina. Kašľom na to. Minimálne 40 minút. Ak sa mi bude chcieť rozprávať viacej, môžem rozprávať viacej. Ak nie, tak nie. Čiže možno sa tým zvýši celková kvalita. Budete mať trošku menej hodín na počúvanie môjho super hlasu, pozeranie sa na moju super tvár, ale myslím, že to spolu prežijeme. Dneska nepijeme čajík pre zmenu, dneska pijeme kávičku z takejto fľaše, čo sme objavili, čo som kúpil Ivke a teraz to vlastne používam ja. Mám v tom kávu, mám v tom priamo pomleté zrná kávy, pretože má takýto filter na vrchu. A teraz to prvýkrát skúšam s tým filtrom a vyzerá to, že to funguje. Jasné, že to funguje, keďže všetky zrná mám pomleté na spodku. A ďalšia vec, veľmi zaujímavá na tejto fľaši je, že to strašne páli. Au. Takže budem mať dopálenú ruku a ešte som si to položil aj na kábel. Mimochodom, ak mám tuto, musím spraviť takúto vec, lebo je strašne teplo. Mimochodom, ak mám tuto na hlave nejaký šíber, nejakú ranku, tuto by to malo byť. Neviem, či je vidieť, alebo nie, či to krváca ešte, alebo nie. Ráno som sa bol so svojím psom. Sme sa hrali, som mu prdel do brucha a pri jednom takomto záprde nastavil chudák labku a ja som mu úplne šmaril svoju hlavu. Kde som šmaril svoje čelo do jeho labky, do jeho pazúrov, tak sa mi zapichla tuto do čela, tak to chvíľu krvácalo. Tváril sa, že je v pohode, ako nič nepovedal, že by ho to bolelo. Mňa to ale bolo riadne a krvácal som. Takže ak sa na to pozeráte celé video, ak to je vidieť, nevidím na tejto kamere, je to dosť malé, ak to je vidieť, tak viete prečo. Lebo som sa hral s psom a skončil mi ho pazúr v hlave. Nie je divné? Teraz vám možno poviem informáciu, ktorú možno neviete a možno vás prekvapí, ale psi majú dokopy, teraz to musím rýchlo spočítať, psi majú dokopy iba 18 prstov. A čo dáva zmysel, sú zvieratá, je to úplne iný druh, je to úplne iná rasa ako sme my, takže akože môžu mať iný počet prstov, samozrejme, ale je to také divné, keď si zoberte, však my sme zvyknutí, prsty, tým má byť 20, hotovo. A zoberieme si, že pes, však to bude mať tiež rovnaký počet, ale nemá. Neviem, prečo ma to tak prekvapuje, ale prekvapuje ma to, že majú iba 18 prstov. Dokonca niekedy majú aj menej, neviem, či sa tak už narodia, niekedy sa tak aj narodia, že majú iba 16. A vlastne majú 4, neviem, či sa to volá prsty, asi sa to volá prsty, pazúre, hnáty. Budeme to volať prsty, ak sa to volá inak, napíšte mi do komentárov, nech sa to algoritmu páči, že môj podcast má aj komentáre. A vlastne vpredu majú, na predných labkách majú 4 a potom im trčí z boku taký, skoro ako palec, ale teda nie, volá sa to, že vlčí pazúr, taký dosť odvecí, taký dosť labilný prstík, aj menší nechet to má aj všetko. A na zadných majú klasicky 4, tam nemajú vlčí pazúr, teda aspoň Milo. Aspoň Milo nemá. Neviem, či to počujete, dúfam, že to mikrofón nechytí. Nemal by, lebo je to vlastne takzvaný shotgun mikrofón. Trošku tu s ním budem blbnúť. To takzvaný shotgun mikrofón mal by chytiť len tento záber tuto, ale zase môže sa zvuk odrážať od steny. Mám otvorené okno a strašne tu počuť vlaky a hluk z cesty a neviem čo, takže ak to je počuť, sorry, ale preferujem vzduch. Hovoril som o Milovi. O Milovi som hovoril. Áno. Čiže on má 18 prstov, na zadných nemá ten vlčí pazúr. Neviem, či niekedy majú, či sa rodia
či sa rodia ľudia s vlčími pazúrmi. Neviem, či sa rodia psi s vlčími pazúrmi aj vzadu, ale viem, že sa niekedy môže stať, že sa nenarodia s nimi niekedy sa môže stať, že ich nemajú vpredu, tie vlčie pazúre. Aspoň myslím, že sa tak rodia. Určite viem, a to znie veľmi nepríjemne, určite viem, že niektorí ľudia, kým sú šteniatka, tak im ich odstrihnú. Lebo môžu zavádzať, lebo s nimi sa veľmi ľahko vedia zavadiť niekde. Môžu to odstrihnúť, znie to brutálne nepríjemne. Takže potom ich nemajú. Niekedy by sa to hodilo aj Milovi, lebo si ich stále kúše úplne. On si ich dokáže tak vykúsať tie nechty, ostatné ani nie, tie pazúre. On si ich dokáže tak strašne vykúsať, tieto na vočích, že sú úplne ostré, skoro jak ihla. Neviem, jak to dokážu, mne to je taký Ty mám vždycky takú radosť, že to môžem odstrihnúť, že to môžem trošku zatupiť, ten pazúr. A je to blbé, lebo on to používa na škrabanie hlavy, škrabanie tváre a raz si s tým úplne masívne poškrabal oko. Ale že úplne že masívne, že si tam spravil ranu, mu to slzilo, potom si to škrabal ešte viacej, lebo ho to svrbelo, lebo mu to slzilo a došli sme k veterinárovi a veterinár nám teda povedal, že normálne to má poškrabané oko, má poškrabanú dúhovku či rohovku, neviem, ktoré je to, tú bielu časť. Akože nič sa mi nestalo, zahojilo sa to na ďalší deň, dali nám nejakú kvapky do očí alebo mastičku. Zahojilo sa to, len teda také hlúpe, že sa vie takto poškrabať na oku s tým pazúrom. Čiže niekedy by bolo úplne skvelé, keby toto nemal. Takže nečudujem sa, že to strihajú psom. Stále znie to veľmi nepríjemne a nespravil by som to, ale niekedy by som si želal, aby sme mu mohli vytrhnúť úplne všetky pazúre, lebo je to strašné. Keď na vás skočí, keď sa vám to zaborí úplne do nohy. Mimochodom dneska nahrávam. Ďalšia vec, ste si možno všimli. Nenahrávam večer, nenahrávam tmu. Pretože minule, jak som pripravoval podcast, som si nastavoval to svetlo, neviem koľko dlho, hovoril som, že asi aj hodinu. A úplne ma to vyšťavilo a potom som bol úplne vypadnutý. Aspoň na začiatku toho podcastu, takže none of that. Stačilo. Hotovo. Nebudeme sa serkať so svetlom. Je to zbytočná robota. Až taký veľký efekt to nespraví. Je to podcast, čo je hlavne o počúvaní. Niekde v pozadí, kým človek robí kuchyňu alebo varí alebo neviem čo. Takže kašleme na celé svetlo. Je deň. Využívam slnečné svetlo. Využívam škriekanie tých sprostých vagónov. Využívam denné svetlo. A šťastie aj preto, lebo sa ponáhľam po obede, idem že koľko? Ešte musím obed spraviť. Nájsť sa, naobedovať sa. A po obede idem na ryby. Na Dolnú Stredu. Kde budeme celý víkend aj s otcom, aj so sestrami. Zajtra príde aj najstaršia sestra. Príde aj moja žena s Majlom nás pozrieť, takže bude to super. Budem tam prespávať v aute ja. A snáď nezhorím, snáď ma nezžerú komáre. Lebo buď si zavriem všetky okná v aute a zhorím, upečiem sa, alebo risknem komáre. Ja asi risknem komáre, lebo vzduch je celkom dôležitý. Existujú také sieťky. Existujú všelijaké sieťky na okná, na všetko, ale chcel by som mať možno aj, že otvorený kufor. Aj keď uvidím. Keď spím, tak sa celkom rád cítim stiesnenie. A keď budeme otvorený kufor, tak budem mať možno taký pocit, jak to nazvať, nebezpečenstva, že som príliš odhalený. Asi taký pocit, že som príliš odhalený, no tak uvidíme. Každopádne existujú sieťky, keď napríklad spíte v spacákoch, že ste celý zakrytí, ale hlava vám trčí, tak existuje taká sieťka, čo si dáte len na hlavu, že taká jak maska, že viete cez to úplne v pohode dýchať, ale komár si nevie sadnúť na vašu tvár, takže to je... Do toho by som možno mohol niekedy zainvestovať, ak budem častejšie takto spávať v prírode. A je dobré, že spím v aute, lebo si môžem zobrať 1 000 000 matracov z balkónu, 1 000 000 paplónov a neviem čo, jakých vankúšov, lebo keď sme boli s kamarátmi na splave pred mesiacom plus,
tak som mal iba karimatku pod sebou a spal som v stane a mal som karimatku pod sebou a nevedel som sa vyspať, lebo strašne tlačí tá zem. A ja spávam na boku, takže sa menej rozloží tá sila, je to len, menej sa rozloží tá váha, je to len na onom, na ramene, na panve, na bedro klbe, či čo to je. Neviem tak spať, takže si musím zobrať veľa mäkkého. Takže som rád, že idem autom, že to môžeme všetko v aute, môžem zobrať strašne veľa vecí so sebou. Hovoril som, že dneska pijem kávu. Stalo sa vám v živote niekedy, že ste si chceli dať kávičku s mliekom, nejaké latečko a ľudia vás vysmiali, lebo pijete kávu s mliekom? To strašne ma to irituje. Akože, komu na tom záleží? Koho to zaujíma, akú kávu piješ? Proste keď ti chutí viacej tá káva s mliekom, tak pí kávu s mliekom. Nenechajte si hovoriť do toho, že akú kávu máte piť, len preto, že niekto má iný názor. Áno, čierna káva má niečo do seba, cítite proste chuť tých zrn, biela káva, alebo jak to nazve, káva s mliekom má niečo do seba, je úplne úžasná, keď si doma spravím také dobré latečko napadené, taký príjemný teplý nápoj. Štve ma to, keď sa do toho niekto púšťa, alebo keď existujú takí, väčšinou sú to starší páni, čo vám povedia, že píte si svoje ženské latečka, neviem čo, praví muži pijú čiernu kávu. Akože máš 12 rokov? Alebo takisto aj nejaké drinky, keď idete niekam piť, praví muži pijú len čistý alkohol, praví muži pijú len pivo. Choď do pekla. Proste, ak chutí miešaný drink nejaký, ak chutí 1000-krát lepšie než prostý čistý alkohol, prečo by som to nepil? Keď to chutí lepšie, prečo by som to pre Boha nepil? Však taká blbosť. Takáto je blbosť. Tak ma to dokáže vytočiť proste tá divná, zastaraná mentalita niekedy. Nie, že by sa mi to často stávalo. Našťastie. Našťastie sa mi to často nestáva, len proste prečo? Prečo na tom záleží? Prečo je to dôležité? Prečo si musia niektorí ľudia takto strašne strážiť svoju mužnosť, svoju mužskosť, alebo jak to nazvať. Ale napríklad aj tu mám takýto teflon, takúto gumu aby ma to nepálilo. A je ružová a najprv som si to dal. A vlastne ani nie. Už som z toho možno vyrastol. Kedysi by som si to dal na pohár, aby som môže... to je ružové, to je ženská farba, to nemôžem mať na svojom pohári. Našťastie som z toho vyrástol. Zase, koho to zaujíma? Čo to je za farbu? Páči sa ti tá farba? Použijú. Alebo nosiu. Mám dokonca, po novom mám ružové tielko a ružové tričko a vyzerá... Normálne tričko, ak sa mi páči, tak to budem nosiť, ty kokos. Emócie. Emócie. Keď už hovorím o emóciách, ty kokos. Včera sme stávali s Ivkou Lego. Nejaký Harry Potter Lego, ma ináč strašne bolia prsty z toho. Z tých všetkých malinkých oných. A pozerali sme film, jak sa to volá? Inside Out. Inside Out je to po anglicky, v hlave je to po slovensky a robilo to štúdio Pixar, tuším. Asi Pixar, to je jedno. Neviem, čo sa stalo, akom som bol zase rozpoložený včera. Iba to začalo, iba tam bola úvodná scénka nejaká, jak sa tá joy, tá emócia šťastia, jak vlastne vznikla pri tom, keď sa narodila naša hlavná postava. A len tie scénky, jak boli spravené, len tá hudba orchestrová do toho proste, jak bola spravená. V momente začal film, v momente slzy mi išli do očí. Úplne som bol tak pekná rozprávka. A obzvlášť ďalej, keď sa tam dejú veci.
Smutné veci. Našťastie sme stávali Lego, tak som na to až tak nepozeral, až tak som to nesledoval, ale úplne mi bolo do plaču strašne veľa počas tej rozprávky. Je to veľmi pekné, strašne vedia dobre robiť tieto rozprávky. Veľmi dokážu dojať človeka. Strašne sa teším. Koľkokrát som povedal strašne za poslednú minútu? Podľa mňa strašne veľakrát. Veľmi sa teším na druhý diel. Už sa neviem sa dočkať na nové emócie, aké tam ukážu. Je trošku divné, že čo bola joy, radosť v preklade je vlastne jediná pozitívna emócia, lebo potom tam bolo čo? Hnev, disgust, znechutenie, strach a smutok. A radosť bola jediná pozitívna emócia. To je také divné. Možno pridajú lepšie, možno pridajú nové. V hlave 2, počkaj. Skúsime, že Inside Out 2 New Emotions, neviem písať. What? Anxiety, úzkosť, vynikajúco. Embarrassment, trápnosť. Envy, závisť. Čiže zatiaľ to není veľmi pozitívne. A ennui. What the fuck is ennui? Ennui. Preklad ennui do slovenčiny. Nuda. Nuda. To nemohli dať. Čiže pridali ďalšie 4 negatívne emócie. A radosť je jediná... Chudiaci ľudia. Ľudia takto nefungujú. Však máme iné pozitívne emócie. Aké máme iné pozitívne emócie okrem radosti? Pizza? Koláč? A iné mi nenapadajú. Radosť, šťastie, to je to isté. Zábava, to nie je emócia. Mi nenapadá nič. Wow, ok. Možno nie je tak ľahké vymyslieť nejakú pozitívnu emóciu. Láska. Asi láska? Ja neviem. OK, možno mi zbytočne krivdím. Aj tak to vyzerá, aj tak to je veľmi sus. Teplo tu je. Koľko tu mám? 30 stupňov, vonku je 31 stupňov, takže stále je vonku o niečo teplejšie ako vnútri, čo je úspech. Včera som robil experiment, že som nechal zavreté okná celý deň. Povedzme, celý deň. Občas som si vyvetral, lebo čerstvý vzduch je dosť dobrá vec. Nechal som určite zatiahnuté, nech mi tu nepečie slnko. A máme podlahové chladenie v byte. Napríklad aj teraz je mi zima na nohy. Ale to je všetko, kde mi je zima. Vôbec nič to nevychladí. Aspoň... možno s tým neviem narábať, ale nemám pocit, že by to niečo robilo. Teraz mám otvorené, fúka mi teplý vzduch donútra, vyfúkuje sa von, jasné. Včera som mal zamreté celý deň a vyskúšal som podlahové chladenie a nič to nerobilo. Bolo mi strašne teplo stále. Najviac chladu pomohlo teda to, že sem nefúkal teplý vzduch. Ale potom tu bol smrad, zapotený smrad, pretože tu nebol čerstvý vzduch. Takže neviem. Neviem čo s tým. Našťastie tu v lete nemávame. Vieme si tu dosť spraviť prívan, takže v lete tu máme iba pár dní úplne masívne teplo na nevydržanie a potom zvyšok je celkom v pohode, takže našťastie sa tu dá prežiť, ale ja nerozumiem tomu podlahovému chladeniu. Niekto, už neviem kto, vravel mi, alebo Ivke, že oni majú podlahové chladenie a že to funguje úplne skvelo, že im to vychladí všetko, tak ja neviem. Či robíme niečo zlé? Asi robíme niečo zlé, alebo to máme zle spravené. Lebo cítim ten chlad, je mi zima na nohy, akože rozmýšľam, že by som si dal ponožky.
zase susedia hore, keď napríklad majú zapnuté podlažové chladenie, tak ten chlad ide k nám. Akože keď to zapnú všetci, tak sa tá budova vychladí, to je jasné. Ale potom človek vetrá, lebo nechce žiť v smrade, tak mu sem ide teplý vzduch. Ja neviem. Ak máte tipy na podlažové chladenie, veľmi úplne najviac. Úplne najviac to uvítam, ak mi dáte nejaké tipy na podlažové chladenie, lebo neviem čo s tým. Zbytočne to stojí peniaze, nič to nerobí, je nám iba zima na nohy a potrebujeme nosiť ponožky v lete. Psovi sa to aspoň páči, ten sa môže vyvaliť na zem a jemu zima, jemu chladno. Aj keď aj on nevyužíva tie najchladnejšie miesta, ale skôr si ľahá inštinktívne takto pod stôl nám alebo pod nohy, lebo tam je tieň. Takže mu napadne, že to bude najchladnejšie, ale neláhne si nikdy na chodbu, kde je to vyslovene najchladnejšie. Tam to je úplne studená ľadová zem. Ľadová nie, dobre. Iba ľúbim preháňať, ale je fakt studená. Kávička je dobrá. Cítim chuť tých zrn vôbec. Alebo je to len generická káva. Tak to je to iba veľmi generická káva. Začal som si robiť espresso. Ak mám chuť na čiernu kávu, tak som začal si dávať veľmi málo vody. Že úplne, že len chvíľku to nechám tiesť cez tú páku, cez espresso mašinu a potom to veľmi rýchle vypnem. Vtedy je tá chuť taká dobrá, koncentrovaná, tak je to dobre kyslé. Zbožňujem, keď je káva kyslá. To je úplne, že a keď to nechám prejsť celé, tak už sa to príliš zriedí. Už sa prepália tie zrná, prepáli sa tá káva trochu tou vodou, už je taká spálená. Tak to nie je dobré. A viem, že hej, tak sa to má robiť. Proste má byť ideálny čas, ideálna doba extrakcie tej kávy, ideálna teplota, ideálny tlak, všetko. Jeden môj kolega Paľo, on si toto veľmi ide. On si toto strašne ide, tieto kávičky. Všetko si odvážiť, všetko si nastaviť, dokonca si kávovar. Neviem, či už to má hotové, ale chce si ho nejak cez Arduino alebo cez čo. Trošku prerobiť podľa jeho predstav, nech to zohrieva podľa jeho predstav, nech to extrahuje. Neviem, nerozumiem sa do toho, priznám sa, vždycky mi to bolo dosť jedno. Dokonca mi to prišlo až komické, prišlo mi to veľmi komické, keď napríklad v Office mi začal robiť kávu. Ináč, ak to počúvaš, viem, že ty si veľký fanúšik mojho kanálu, veľmi si to vážim. Ďakujem, že to počúvaš. Nejdem ťa ohovárať, neboj sa. Strašne mi to bolo komické, keď v Office si robil kávu a proste nejakých 10 minút trvalo, kým si to všetko ponastavoval, kým to postlačal, všetko bla bla bla. A úplne som sa mu smial, že Pane Bože, toľko roboty kvôli nejakej káve, ale bola to tá najlepšia káva, akú som kedy pil. Úplne ma to nahneval, úplne proste smejem sa ti a nemôžeš mať pravdu, keď sa ti smejem. Do pekla. Nie, vie čo robí, bola to proste, čím viac roboty do toho dáš, tým je tá káva lepšia. A skutočne tá káva, čo mi robí Palo, vždycky je úplne hnevá ma to a je to super a chcem ešte a hnev. Ináč, tých, čo neviete, čo ste všetci, Paľo je sponzor nášho kanálu. Tiež. Nielen môj svokor, ale teda aj Paľo je sponzor nášho kanálu, pretože mi daroval svoj počítač, ktorý... Dobre, chcel ho vyhodiť do smetí, na smetisko, na šrot. Takže tak mi ho daroval, lebo si kúpil nový. A nech sa mi lepšie strihajú videá. Bol síce pomalší a horší, než ten, čo som mal predtým. Ale nie. Mal tam nejaké raidnuté 2 grafiky, ale asi to mal lepší procesor, ako som mal tam. Myslím, že je trošku rýchlejší. Myslím, že ultimátne som získal. A hlavne som získal to, že materská doska nie je odpálená a ide zapnúť na prvý pokus. Proste stlačím tlačítko, počítač sa zapne. Čo je úplne, že
také plus, že také plus. Také plus. Takže ďakujeme sponzorovi tohto podcastu, môjho kanálu Paľovi, za počítač. Chcel som spraviť na to aj akože vtipný bit do videa. Nie bit, to je anglické slovo. Ale vôbec neviem, ako sa prekladá. Skúsime. Bit. Kúsok. Scénka. Chcel som spraviť do toho vtipnú scénku, akože máme sponzora videa ohľadom toho počítača a spomenúť všetky tieto zlé fakty, ale nakoniec som to nespravil, veľa roboty. A moc sa to nehodilo do videí o varení, ktoré aj tak nemali až takú sledovanosť, jak by som dúfal. Ale nevadí, na to sa dneska nesústredíme. Minule sme sa opustili kvôli sledovanosti trošku. Ja som sa opustil kvôli sledovanosti trošku, dneska to neriešim. Takže díky Palo, dík za počítač. Ide zapnúť na prvý pokus, je tam o niečo lepší procesor, trošku som prehodil, použil som vlastne celú jeho väžu. Moja je v skrini, nie v pivnici. Použil som jeho dosku, rámky sú tam možno lepšie, rozhodne novšie ako boli moje. Procesor bude asi lepší, ale som prehodil grafiku, tú moju lepšiu z mojho starého počítača do tohto, takže som získal. Bodka. Konec vety. Minule som spomínal workshop. Ináč je to sranda. Mal som tú osnovu, aj teraz mám osnovu trošku. Myslím, že dal som si tam toho veľa. Nech mám aj rezervu. Čo mi len napadli veci. Pardon. Čo som išiel hovoriť? Jasné. Minule som rozprával o tom workshope, čo som bol o natáčaní a tak ďalej. A je to sranda, že takto, keď o niečom rozprávam, vždycky zabudnem niečo povedať. Nie už je to hoci, že vždycky tam zabudnem nejakú vec povedať. Aj keď som robil výzvu Ja versus kamera a mal som niečo na srdci, napríklad nejaké zhrnutie týždňa som mal, vždycky som zabudol niečo dôležitý kus informácie, dôležitý kus príbehu, zaujímavý kus príbehu som vždycky zabudol nejak vynechať. A minule som to spravil tiež. A ten bol... To bolo veľmi seamless, vôbec ste si nevšimli, ak si pozerám poznámky. A ten bol... okrem toho, že nás takto učili, kadečo, sorry, že si musíte toto vidieť, ale svrbel ma nos. A ako pracovať s kamerou, ako pracovať so svetlom, tak sme tam mali aj praktické cvičenie. Mali sme 20 minút, špecificky to bolo nastavené, že veľmi málo času na nahranie scénok a veľmi málo času na strihanie. Za 20 minút sme si mali natočiť nejaké zábery, ktoré použijeme. A mali sme to spraviť na ten priestor, tam kolab.sk, keby vás to zaujímalo. Priestor, kde môžete dojsť a kolabovať. Ani neviem. Majú tam podcastové štúdio, majú tam nahrávacie štúdio, majú tam štúdio, kde nejaký pán robí jingle, je to úplne vymakaný priestor. Ale to som asi hovoril minule. To je jedno. Mali sme si natočiť nejaké zábery o tom priestore a spraviť takú kvázi reklamu, alebo skôr spraviť taký reel, alebo ako to nazvať, o tom celom priestore, kolab.sk. A ja som si to natočil, všetko. A potom sme si to mali strihať. A ja striham na veľkom počítači, tomto, čo som spomínal. A veľký počítač aj s monitormi sa mi tam nechcelo nosiť, tak som si nahodil DaVinci Resolve do notebooku. Obligatóri ticho do podcastu, ktoré musí byť v každom dieli. Sorry. Nahral som si DaVinci Resolve, program na strihanie do notebooku. Notebook som si tam doniesol, všetko som si ponahrával, potom som vytiahol kameru, potom som vytiahol SD kartu z kamery, kde som mal všetky zábery a pozerám teraz na notebook, že nie. Mal tam priestor na SD kameru, ale na menšiu, čiže asi to bolo micro SD, alebo ako sa volajú.
A samozrejme, že vonku sirény, lebo každý deň musíme počuť 25 rôznych sirén, rôznych policajtov a sanitiek. No teda držím túto SD kartu, pozerám na notebook, že asi som dorobil. A skutočne som dorobil, dali mi aj nejaký kábel. Dali mi kábel, že som ho vedel dať do kamery. Z kamery do notebooku. Aj sa niečo začalo načítavať, kamera mi písala, že please wait, ale písala mi to celých 20 minút, čo som mal ten čas na strihanie. Takže som postrihal toľko to záberov. 0 záberov. Postrihal som 0 záberov. Tak to bola smola. Takže som vlastne, nič, som si to tam nevyskúšal, som trošku dokazil. A mám aj takýto USB, počkaj, ja to vyťahnem. Sestra sa ma pýta, či už som pri vode. Vôbec nie. Mám takéto USB zariadenie, čo má v sebe priestor na tie SD karty. Je to veľmi rýchle, je to veľmi dobré. Alebo mal som ho doma. A doma mi nepomohlo veľmi. Teraz som si uvedomil, sa nemusím pozerať tuto na čas, koľko je hodín, ale tu mi nahráva Audacity, lebo mám Audacity otvorené, tu mi nahráva, že koľko už má tá nahrávka, 37 minút 46 sekúnd. To bude o niečo menej na videu, pretože som ešte nastavoval veci na začiatku a tak. To je veľmi dobré vedieť. Teraz ešte keby som vedel, že koľko som zabil času na začiatku, tak viem presne, koľko nahrávam. Nevadí. Áno, takže som na tom workshope, mali sme editovať, mali sme spraviť reel a ja som spravil nič, pretože som sa zle pripravil, ako to už tak raz so mnou býva. Ups. Ale asi je to aj dobré. Pretože mali sme nahrať reel o tom priestore a čo tam boli tie baby, spravili za ten čas veľmi pekné videá. Mimochodom, 2 to editovali na telefóne cez nejakú apku. Ja vôbec si neviem predstaviť, že by som editoval niečo na telefóne. Neznášam robiť s telefónom a s dotykovými displejmi. Čiže teraz s dotykovými displejmi na telefóne, lebo mám tlsté palce. Keby som mal dotykový monitor, tiež to nepoužívam, lebo by som musel načahovať ruku a to boli. Spravili veľmi pekné videá, úplne splnili úlohu spraviť reel na ten priestor, na ten collab.sk priestor. Zaplatte mi, že vás spomínam. No a ja, čo som spravil? Prvých 10 minút všimol som si, na záchode mali takú tabulu s nejakým. Má to byť možno text nejaký pesničky, alebo neviem čoho, alebo vôbec mi to nedávalo zmysel a celý čas, jak som bol na záchode, som na to tak pozeral, že Tak som sa rozhodol, proste, neviem, nejak som bol úplne, moje srdce bolo presvedčené, že toto musí byť vo videu. Tak som začal točiť scénku na tom záchode. Najprv natáčam tú cedulu, akože sa na ňu pozerám, môj POV, potom záber na mne, jak robím, že A toto som si natočil a vyšiel som z toho záchodu a zrazu počujem, jak zahlasujú, že prvých 10 minút ubehlo. Takže, baby už mali natočené plno záberov, všetko potrebné úplne. Ešte raz, veľmi, veľmi masívne dobré veci natočené a ja som mal natočené 2 sekundy z toho, jak sedím na záchode. Takže zvyšný som len behal a panikáril. Natočil som, čo som vedel. Asi to nebolo dostatočné. Akože mali sme vyprodukovať iba nejaké 15-sekundové video, ale aj tak som to úplne dokašľal. A uvedomil som si, že asi pokiaľ to není ako životu dôležité, alebo to není, že niečo do roboty v profesionálnej sfére, tak neviem brať veci veľmi vážne. Proste
neviem to brať vážne. Hej, kebyže to beriem vážne, tak si natočím všetky zábery, postrihám to a mám z toho nejaký reel, čo sa dá použiť vyslovene ako reklama alebo také niečo. A ja proste, mne to nedá, ja to neviem, ja to nechcem. Pokiaľ je to pre moju zábavu, pre môj úžitok, ja také nechcem. Keby už niekedy robím reklamu, že profesionálne, jasné, že si dám záležať, absolútne. No joke. Ale takto nie, neviem to brať vážne, preto som si povedal, ja im tam dám záber zo záchoda. To im ukáže, že jak veľmi to neberiem vážne. Ja neviem, čo som si myslel, neviem, o čom rozprávam. Prišlo mi to proste vtipné. Všetci majú profesionálne zábery a ja budem mať záber zo záchoda. Ha. To je taký ten môj humor. A potom vlastne všetky ostatné zábery boli ďalšia vec, čo asi neviem spraviť záber tak, že by som na ňom nebol ja. Možno je to taký trošku jemný narcizmus, ale všetko, čo som si nahral, bolo napríklad mali takú cedulu pri vchode Collab.sk. Nemohol som nahrať iba tú cedulu. Nie, ja som musel nahrať seba, jak stojím pri tej ceduli a ukazujem na ňu, pretože musím byť na tom zábere. Ja musím byť na tej kamere, ja musím byť v tom videu. Všetko je to o mne. Bože, ja som neznesiteľný niekedy. Takže je dobré, že som to tam nemohol postrihať. Lebo by to asi nedopadlo dobre. Teraz som si spomenul. Nejaký veľmi úperný pohľad som dal na kameru, sorry. Jak hovorím, že neviem brať veci vážne, ak sa nájde príležitosť robiť opičinky, robiť si z veci srandu, I'ma take it. 100% of the time. Neviem, prečo to bola náhodná zrazu angličtina, sorry. Ak môžem robiť opičinky a niečo robiť, si z niečo spraviť srandu, spravím to. Mali sme na vysokej škole v angličtine... Mali sme na vysokej škole projekt z angličtiny, kde sme mali spraviť takú veľkú A5? Nie. Papier, ako funguje veľkosť papiera? Čím je väčšie číslo, tým je menší, pretože to dáva zmysel, nie? A3, nie, nejakú A2 papier, proste taký obrovský. Mali sme vypracovať projekt na nejaký vynález. Vypracovať projekt po anglicky, hodiť to na tento papier, odprezentovať to na cviku. Sorry, len si doplním kávu. Opa, a ťuknem do mikrofónu. To muselo znieť skvelé, aha. Je dobré, že vidím ten Audacity a vidím presne ten spike. Jak som do toho čukol. No čo, koľko si to vyfiltroval? Toto už je dosť zanesené. Dovie, či ten filter až tak dobre funguje. Prestala mi hrať hudba, ale to je jedno, za chvíľku končíme. Mali sme vypracovať teda tento projekt o nejakom vynáleze a ľudia robili normálne vynálezy. Už si nepamätám vôbec čo, proste boli seriózni. Koleso, oheň nie. Neviem, vlak, motor, čo ja viem. Pretože sme študovali na Slovenskej technickej univerzite, takže akože profesorka angličtiny bola, že vy vypracujte mi niečo technické, tak ľudia boli, že motor, lokomotíva, čo ja viem, technické veci. Ja som vypracoval projekt na tzv. Useless box. Akože useless, jak to preložiť? Nezmyselný, alebo teda nepoužiteľný? Useless? Zbytočný. Zbytočná krabica. A je to skutočne zbytočná krabica, lebo celá tá krabica je... Predstavte si drevenú krabicu. Tu má také dvierka, oni sa vedia otvárať. Tu má jedno tlačítko. Taký spínač, čo ide takto, zapnutý, vypnutý. A jediné, čo tá krabica spraví, je, že zapnete ju, tu sa otvoria dvierka, tu sa otvorí spínač, tu sa otvorí také rameno, ktoré sa naspäť vypne a tým, že sa vyplo, tak rameno ide naspäť dole a zatvorí sa. A to je všetko.
To je všetko, čo zbytočná krabica robí. Že ju zapnete, vystrčí sa rameno, sama sa vypne. That's it. To je celý vynález. Tak ja som teda vypracoval projekt. Pekne. Na tento useless box, na tento vynález. Určite si to pozrite niekde, je to veľmi vtipné, že niekto takéto niečo vymyslí. Tak som vypracoval celý projekt a normálne som to tam akože full on prezentoval na tom cviku, že ešte som tam dal aj taký flourish, také zafarbenie toho celého, že typu predstavujem vám proste najväčší, najdôležitejší vynález histórii ľudstva, zbytočná krabica, bla bla bla, išiel som full on, celý projekt som vypracoval ako keby som to bral vážne. Akože prešlo mi to, takže ja som bol turbo spokojný, nielen, že som si mohol spraviť srandu z toho celého projektu, mohol som robiť opičinky, ešte som dostal aj dobrú známku, takže win-win. Čiže toľko. Toľko k tomu. To je tá moja veta. Toľko k tomu. Neviem brať veci až tak vážne niekedy. Ak mám priestor si robiť niečo srandu, budem si z toho robiť srandu. Sorry. Nie v robote, ešte raz opakujem, nie v robote, nie vážne veci, keď sú to vyslovene vážne veci, ale hej, proste netreba brať všetko až tak vážne, si myslím. A chcem zapnúť... niečo som si zapol. Dobre. Máme čas nejaký 46 minút, predpokladám, 47, čo je dosť. Tak by som to ukončil hláškou toľko k tomu. Toľko k môjmu podcastu. Dneska to bola zábava. Necítil som sa vystresovaný, nervózny, vyčerpaný zo začiatku, takže myslím si, že veľký úspech. Robím na nejakej veci, čo vylepší trošku môj podcast. Nie veľmi, ale vylepší. Ale ešte na to musím trošku zapracovať. No polovicu už mám hotovú. Druhú polovicu vôbec neviem, ako spraviť. A vyžaduje to, aby som sa naučil nový skill. Kompletne nový skill, takže neviem, kedy budem hotový. Ale bude to pecka. OK, dobre. Ďakujem, že ste ma počúvali. Toľko k tomu. Toľko k môjmu podcastu. Možno som mal podcast nazvať Toľko k tomu. Toľko k tomu. Ďakujem, že ste ma počúvali. Musím si vymyslieť niečo na ukončovanie. Vždycky chcem povedať, ja som Hudi, a počúvali ste môj podcast, ale však vy viete, že ja som Hudi. Inak by ste na toto video predsa neklikali. Ne? Ďakujem, že ste ma počúvali. Vám píliť uši 40, skoro už 50 minút. Wow, OK. Ďakujem, že ste ma počúvali. Píliť vám uši so svojimi nudnými, trápnymi historkami a príbehmi a názormi. Koniec. Vypni to, toto je koniec. Vidíme sa na budúce. Prestaň rozprávať, už si to ukončil, prestaň rozprávať. Počujeme sa o týždeň. Ajde.